Priatelia, vitajte! V tomto krásnom novom prostredí spolu s nami vítame všetkých fanúšikov, priaznivcov, podporovateľov, odberateľov, lajkerov, poslucháčov aj sledovateľov podcastu Báme sa o v týchto nových nádherných podmienkach a často v Bela som oblečených aj neprianíkov. A vítame vás v kompletnej štvorici dnes v nádherných priestoroch v smečku Petit Prese pod záštitou Sportnetu. Vyberte si z toho, čo chcete. My sa z toho veľmi tešíme a veríme, že sa budete tešiť aj vy a budete sa tešiť spolu so Zvolom. Ahojte. A spolu s Hamšom. Čaute. A spolu s Marekom. Ahojte. A spolu so mnou. Čaute. Ešte raz vítajte, tešíme sa na vašu priazeň, tešíme sa na to, že ste tu spolu s nami opäť a na to, že si spoločne preberieme to, čo nám prinieslo 13. kolo Slovenskej najvyššej futbalovej súťaže spolu s dohrávkami, ktoré sa hrali v stredu, pretože tie útorkové sme už prebrali počas posledného nahrávania a poďme na to. Nebrzdíme sa, nebráňme sa a poďme si to všetko otvoriť. Amšo je dnes časovo a pracovne zanepráznený, takže vrhneme sa na jeho zápas a poďme do Skalice, ktorá ja. privítala Banskú Bystricu. Spolu s tým si samozrejme pozrieme aj, pripomenieme aj zápas Skaličanov so Slovanom. A povedz nám, aké boli aktuality posledných dní a ako boli pripravení Skaličania na tento zápas a ten predošlý a poď. No, o niečo lepšie ako zvolo, ktorý má nový účes. A To je zámer. Mal si ho inak predstaviť, Myško, nejak inak. Nejak, Ale však to je Andrej? Nové štúdio, nový Andrej. Staro, vlastne. nový Andrej, ja som takto vlasy nosil asi 7-8 rokov dozadu, takže... Počkaj, sa ku koreňom. Doslovne. No? Poďme, sa no, tak nevzak... teda zápasu, kde ako to Marek Arpaš uh, pred asi dvomi, tromi rokmi zaviedol, že zápas, ktorom by sa nie, že mali. Ja, prepaďom, Nemali. Ja len jedna beta. Uh, zvolo bude určite často v zábere, takže ľudia ano. si to zhodnotia sami. Ano, ano, a tí, ano. Nás, tí, ktorí nás počúvajú, prichádzate oveľa. Napíšte Aj. nám do komentárov. Musíme rozprúdiť kliky a zdieľania. Čo si, čo si má kto učesať na budúce? <laughs> a to na budúce, očešem inak. za inak. Ale, každým. Keď ja prídem s so časom. Áno, to ano. bude ešte vám výzva. To je to, no. že zvolo nezmenil, teda zvolo zmenil ty zatiaľ nie. Takže ale akože kvality tohto zápasu len počiarkuje to, že sa rozprávame o všetkom. Áno, áno, Vlastne môžeme ísť na zápas zoslovaného. No ale ako naozaj budem veľmi stručný, ako to teda raz povedal Marek, toto nebol zápas, kde by sa nie, že nemali udelovať body, tu by sa mali dokonca ešte strhávať body. Ja som po prvom polčase, pretože tento zápas som mal na starosti aj do športových novín, tak si hovorím, že celú reportáž postavím o neuznanom góle z Varu. Tých 30 sekúnd si mal problém naplniť, hej? A chvála Bohu za druhý polčas, kde aspoň boli také dve pološance, alebo šance nazvíme to tak, a potom ten skalický gól, pretože v tom zápase Divácká atmosféra, nula bodov, proste zápas o ničom naozaj ale počkej divácká atmosféra ja viem, ja viem, 500 tisíc fanúšikov <laughs> ale aj napriek tomu boli ticho, to je neuveriteľné. No. ale to z čoho vyšlo tento pol milión fanúšikov. No tam niekto podľa naletňáku. mňa pridal tisíc, lebo tam bolo 500 fanúšikov. Aha, tak, Však áno, len vieš, že tá moderátorka tak aj prečíta, že v zápas, to zdala, ktorý vysledovalo 500 tisíc divákov. Akože stane sa, že tú desatinu čiarku posunieš, ale táto odletela. normálne, odletela, že vie, prava. a že je to neprišlo zvláštne. vieš, viete si tam... Skalice prišla celá Bratislava <laughs> na futbal. Viete si tam predstaviť, že 50 tisíc ešte ľudí v Skalici? 5 krát Marakana, 500 tisíc. No, no. a ešte... ešte... Najvyššia navšia v histórii športového podujania na štadióne, ktorý má koľko? 5,5 tisíc? 3. A ešte vlastne o to viac vtipnejšie to bolo, pretože som si písal s Martinom Jonasom po zápase a ten mi hovorí, že to je sila, že on tomu nerozumie, prečo tí ľudia na ten futbal neprídu. On si osobne myslí, že aj keby hrali možno vo vyšších priečkach, tak má pocit, že by nikto neprišiel a potom som mu poslal toto video, že ty si to zle rátal. Ale nie, tak tam zase tie prvé dve sezóny o prvý rok a pol nebol taký problém s divákmi sme, sme to chválili, že však dobre skalice celé malé mestečko a chodilo tam okolo tých 2500 Trnava, Slovan, Dunajska vypredané vždy, keď tam hrali čiže aj túto sezónu vlastne na Trnavu tam bolo takmer 3000 divákov No, až... na no na a na Slovan tiež na Slovan tiež, hej, ale neviem, ja no úplne to tam tak ochladol ten záujem pritom marketingovo sú stále lepší a lepší mm -hmm. že posúvajú sa a čím lepší marketing, tým menej ľudí chodí po okay? no <laughs> tých výkonoch. Lebo však ty sám si povedal, no. že tento zápas Jasné. ty si mal problém, aby si tam vydržal, nie to Jasné. ešte fanúšikovia. Jasné. A hovorím k zápasu už len v krátkosti. Gažimu vyšlo fantastické striedanie. Olehova to povedal aj po zápase, že on už v posledných zápasoch dobre naskakoval že teda ho vidie do základnej zostavy možno najbližšie. A tam pochválime aj Moronga za tú petičku, jak to tak rozohrali chalani. Gaži vlastne urobil to, že, že rozprintoval sa do stojatej obrany, dvakrát si to posunul tam, tam asi ťažko niečo Trnovskému vyčítať, ktorý inak mimochodom odchytal opäť fajn zápas, vlastne taká tá jedna veľká šanca, ktorú uh, Skalica mala tú hlavičku chytil a na opačnej strane asi jedinú šancu mala by strica po, po takej kontre, hlinková no, strela, to bolo naozaj všetko. Čo sa týka nejakých tých ešte okolnosti zápasových, tak uh, také fajn stretnutie sme mali hneď na začiatku priamého prenosu, kde na tribúne bol Marek Bažik, Gergej Gery a Hudec ktorý trénoval na Miave. To je začiatok futbalového vtipu. A akože tréner Gary v takej zaskríklavej bunde, to je normálne, že podľa mňa jeho si môžu aj objednať týmy, že proste už máš náhnuté. Akože agent tak máš náhnuté. Ale teraz sa mal taký efekt, keď Bážo sedel vedľa neho. Inak Marek Bažík mal trest, to ešte musíme povedať. A Timotej tej záhumensky nemal, pretože tomu tú červenú vlastne anulovali, keďže tam bolo filmovanie Jana Hladíka a trestajme toto filmovanie, čo poviete. Apelujeme teraz na Ja by som teraz zapomenul, tak keď, keď zrušili červenú, jemu mali dať stopku za to, že simuluješ. Alebo minimálne pokutu. Je to tak? Lebo na Banska Bystrica na to doplatila vylúčením hráča, že on film, filmuje. Takže trestajme aj to. A toto musí ísť od, od delegátov no. a pozorovateľov stretnutia a vlastne od rozhodcov, ktorí no. v tej prvej inštancii tam sú. Áno. Ešte ja... niečo? Asi, asi, ani nie. S Kaličanom chýbala vlastne v tom zápase zranená trojica Vlasko Černek Podhorín. Všetci na tribúne. S olím to vyzeralo za zle podľa toho, jak striedal v, v predošlom zápase v Michalovciach. A... Či, či nie? So, Zoslo Slovanom. so Slovanom, jak striedal, nevyzeralo to dobre. No. Čo sa týka Bystrice, tak taký ten svoj štandard hovorím, že boli aktívnejší v tom zápase, skôr som to videl na to, že by z sa nejakým tým jedným gólom a hovorím, Skalica je čistá, jasná, ale tá liga ja si hovorím v druhom pôdčase, že tak v hlave, že ja sa stavím, že tá Skalica vyhrá. Lebo tá liga sa tak zamotáva, že keď už je niekto v úplnom kýbli, tak potom príde proste nejaké víťazstvo a, a zrazu majú 4 a na konci 9 bodov a podobne. Čiže niečo mi hovorilo, že tá Skalica môže predsa len zvýťaziť, aby sa to zazamotalo. A vlastne prvýkrát v Nike Lige Skalica dokázala zdolať Banskú Bystricu, potrebovala na to 8 zápasov, čiže táto negatívna séria je zlomená a druhá tiež, pretože Skalica v Lige prehrala 3 zápasy a 4 súťažné, ak zoberieme do úvahy aj pohár, takže toto tiež prerušili a veľmi dôležité víťazstvo pre Skalicu, ktorá sa na tých prenasledovateľov opäť dotiahla. Ja ešte k tomu Adamovi Gaži mu doplním, že on mal asistenciu aj proti Slovanu, čiže 1 plus 1 z posledných dvoch zápasov. A stále čakáme na gól Skalického Hroťáka. Uh -huh. Toto je takisto vec... Fabri, Gibril, no. Leginos toto je takisto vec, ktorú Leginus som... Ogul... Leginos má gól, ale on je skôr krídlo. No, ale... Ale... Krídlo pod Hroťák, ale dávajú ho na devinu. Hej. Dal by fejkom. som ho k tým útočníkom, že sú traja. Ja som sa vlastne na to pýtal, že oni dali aj s tým Gažiho gólom 16. Ale nie jeden jediný teda, ak zoberieme, že legino je tiež útočník a Olehla povedal, že e, snažia sa tomu venovať aj individuálne v tréningovom procese, čiže predpokladám, že s Marom Fabri ma spol a povedal mi, že v zimnej prestavke si budú musieť s hračmi sadnúť a že uvidí sa čo ďalej, takže môžeme predpokladať, že Skalica bude hľadať útočníka. To je normálne chyba v Matrixe, že tam najviac golov dali obrancovia. No. A, hladeš... a, nie, a nie jeden No, však Oli Podhorín 2, Robo Matejov 2, Maťo Černek 2, Mišo 1, čiže tam obrancovia pália. No. Ale toto je taký skalický defekt už dlhé no. roky. Však Andrej Fabry bol po postupe do ligy najlepší strelec, čo nie je útočník. Stredný záložník. Áno, je smekal, to je jediný útočník. útočník. Ale sme sa bavili o tom, že 5 bolo proste na útočníka, sa znení nejaká hit paráda. Roman Haša Deto v podstate. Roman Haša 3 a 2 góly. V druhej lige Mal... 50 za dve to... sezóny. A v tej prvej sezóne v lige čakal 16 zápasov na gól. Tam to no. dal až proti Podbrezovej vonku. Tam dal gól taký ten, čo utekal cez celé Ihrisko a... Podbrezovej, určite. Áno, vlastne oni tam vtedy vyhrali v Podbrezovej. Áno. Roman Haš, on dal tuším 3 a 2. Že 5 gólov za dve sezóny. Brutál. No. Brutál. Premostíme na ten Slovanč. Poďme na tých 5 golov. Poďme na ten Slovan Ešte, a... že som uh, rád, že Skalica vyhrala a som rád, že David ulehla <laughs> sa priznal, že pozerá náš podcast. Áno, áno. To po je zápase. Vlastne tiež... Konec, noči, som, niekto, kto si to aj prízna. Čo som hovoril uh, z volovie, ma to strašne mrzalo, že sa mi to nesmestilo či už do športových, uh, alebo do magazínu. Pretože ja keď som sa ho pýtal vlastne na túto nemohúcnosť v ofenzíve, tak prišla odpoveď, že áno, ako, ako to bolo aj v podcaste s pánom Kabatom. <laughs> tak máme, máme najnižšie XG, takže... <laughs> ja čísla som neklamu. Takisto, čísla neklamu. A ja som takisto rád, že aj pre tých možno najzainteresovanejších v lige to na niečo slúži. Tak verím, že to pochopí v dobrom. Uh, ja som chceme, o tom odkázať, nie, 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 chceme odkázať všetkým skalickým ofenzívnym hráčom, že sú to dreváci drevení aha, aha. a absolútne neschopní kopnúť do lopty. A, a Ty máš ským ešte ským... priestor pre Mareka Fabriho. podľa, hravene, hravene, podľa hravene, mňa na Áno, áno. Marek Fabri je drevá, ktorý v živote nedá slovenské. <laughs> Nikdy. Nikdy v živote. Á, najbližšie hrajú zase so Slovanom. Výborne. Takže zbytočne tak, si si Takže o týždeň možno. Hlavne <laughs> postaviť na peťku a nechať to šúpať do brány, aby ten pocit si Ale no, tak zažili. vieme, aký je Slovan po Líge majstrov, takže no. No, môže to byť zaujímavý minimálne zápas. No Slovan aj v Skalici nebol úplne suverénny. No. Takisto tam zlomili až na tej svojej individuálnej kvalite a tu sa ukazuje tá dvojtvárnosť Kalice, že ona je úplný chameleón, sa prispôsobuje hre supera. Že Ale... Keď hrá s niekým, kto nie je úplne futbalový, tak ani Skalica nie je futbalová. A keď raz s Oslovanom, tak to má dobré momenty. No. Ale ja by som ešte povedal, že Skalica je úplný chameleón Slovana, pretože oni majú veľmi podobné čísla, aj prvý a druhý polčas, čo mm. sa týka a ešte sú aj gol. zelení, čiže chameleón. A skoro, a skoro vlastne všetky výsledky bol gol. Pretože to je že... už klasika. No. V prvom polčase je... Pozpeľu, bolo, to, no bolo, to, rozoberané v magazíne. V prvom polčase je Skalica úplne najhoršia. Dáva tri góly. Slovan 5 je predposledný. A v druhom polčase je samozrejme najlepší Slovan. Ten dal 20. 20 a Skalica je chlapci tretia. Mm. A keby to nehrali? Keby sa dohodli, že budú hrať iba druhý polčas tento víkend? A ešte do kontrastu toho, že ten zápas vlastne úplne sedel podľa čísel, pretože Banská Bystrica je lepšia v prvých polčasoch, tam mm. je na štvrtom mieste v lige a na chvoste tabulky nejaká myslím desiata je, je v druhých polčasoch. Takže to úplne sedelo v tomto zápase. No ja mám viacero návrhov na to, ako vylepšiť túto ligu je, že aby Slovan zo Skalicou hral iba druhý polčas, potom aby Trnava prehrávala od začiatku 0-1, lebo potom sa na to dá pozerať. Ale k tomu sa ešte dostane. Vodne k tomuto zápasu, teda Slovan vyhral 3-2, zase to pretlačili tými individualitami. Dva góly Strelec, jeden Tigran Barsegin ten už je teda na desiatich góloch. A... Vtedy ešte nebol. Po tom zápase, až mm. víkendovom, ale teraz. No. Zaskalicu Jao a Naď. Jao sa zapísal do strelovskej listiny. Našiel sa. Našiel peklo, peklo zamrzlo. Janko, áno, to Jankovi bude sípať. Uh, povedz na Miško ešte tú návštevu, lebo tá bola pekná na tomto zápase, atmosféra bola fajn, ty to máš otvorené. 2367. A ty si tam bol? Nie, ja som to jo? pozeral. A Špako to komentoval, myslím. To, no, rozmýšľal, že to bol komentovať. No a ešte by som vyťahol debut Ach, to Adama špako, aj v Lige. vlastne ano. komentovať. Lebo som si spomenul, strihal som Junimu za kroky chcel. A špakol komentár, tam bol jeden, že výborný zákrok sa. sa. <laughs> to sa rímuje. No tak poďme k tomu A to Adamuvi. ešte nevedel, že nastupí Ravas naozaj. No. Adam rávac 16-ročný, stredopoliar, prvých 10 minút v lige proti Slovanu. To je inak taká móda, teraz aj Tobias Pališčák za Žilinu debutoval mm. proti aj, Slovanu. Eš, ešte jeden bol taký. Aj teraz. však uh, Böse. Leventé áno, ale ten už má tých štartov viac, ale tiež mal, tiež mal niekto takto teraz štart prvý ale kto si nespomeniem? Tak už možno v časti zápasu, keď vieš. Že... Lebo som si robil včera štatistiky z tých zápasov. Nebolo to v Komárne niekto? Komárne? No, tak oni hrali prvý zápas proti ním, vieš. Mm. Mal debutovať od týchto. Neviem, ale väčšinou to spomenieme. Aj hej. Takže nájdete, si, no, nájdete to, chcel, si to. Že, že asi tréneri vychádzajú z tých gólov v druhom poločase. Ale k bol... Do, Alex Lajčiak spod Brezovej no. nastúpil za Slovanom, ale on prvýkrát nastúpil proti Dunajskej strede. Minulú sezónu a teraz v tejto sezóne dostane nejakých 6 minút do Slovanom. Mm -hmm. Tak pekný debut proti Slovanu, to sa zhodneme určite. On inak za Ačko od úvodných minút aj v pohári proti Skalici začal. No a teraz na Duklu nebol, lebo sa zranil v zápase za dorast. To mám informáciu, že nebol tréner Oulehla úplne šťastný s tým, že v podstate ani nevedel o tom, že ide hrať za dorast hráč Ačka a nebol teda k dispozícii. Ale akože je s ním spokojnosť, čo som počul. Tak poďme, Poďme k gaďovským lavičkám, poďme si pripomenúť tohto týždňový dvojboj Ružomberka so Žilinou a teda skôr ten druhý boj, ktorý sa odohral počas víkendu, ktorý sa zdal byť zo začiatku veľmi zaujímavý a potom ubehlo 10 minút a stačilo. <tým> Bol to dvojzápas dvoch zápasov. Ten, žili Žilina zvládla, to sme vlastne už preberali všetko, pekýho gol, ten si zapamätajme, lebo budeme, budeme sa o ňom svojím spôsobom ešte rozprávať. Ja toto znelo, že ten si zapamätajme, viac ich už nebude. Ne. Tak podaj by bolo, uvidíme. 38 rokov, inak ešte raz gratulujeme. No ja a no. poďme do Ružomberka, pretože tam ja som očakával pri dodržaní statusu quo podobný zápas, lenže ten status quo sa narušil hneď v úvode. Žilina, vyzeralo to tak, že bude úplne bez stredných obrancov, bez tej klasickej trojky Njengu, Hubočan a Minárik. Nakoniec sa Njengu dal teda dokopy. Hubočan má problémy s členkom práve z toho prvého zápasu proti Ružomberku doma. Ale vypadol Káčer, ten mal problémy s chrbtom pred zápasom. A teda v strede pola ho o Gidi. Gidita. Defenzívna trojica bola v zložení kopásek, džengue a drame. Chvíľu teda. Chvíľu. <laughs> áno, tak on si povedal, že z toho robí drámu hneď od začiatku. Áno, áno, toto bolo dobré. Inak mal som feedback, že dead sa páčia. Áno. <laughs> hej, hej. A že, teraz kde? Že sa pousmiali. <laughs> počúvali podcast. A -ha. A -ha. Lebo myslím si, že v Žiline sa nad týmto dead joko nepousmejú. Áno. <laughs> <laughs> to dáma teda. drame... Luis Suárez Vibes. Áno, totálne, totálne, lebo v šiestej minúte uh to už bola bol to o niečo skôr lebo tam na bránkovej čiare zasiahol rukou z tých niektorých záberov to vyzeralo že dobre že hruďou no. lenže potom on to reálne odpálil to bol čistý baseballový odpal. tam bol ten bo, bočný záber že áno, áno, to, to bolo neuveriteľné tak tam to bolo jasné že červená a pokutový kop inak čítal som v diskusiách, že nepačí sa to ľuďom tento dvojitý trest no, no to svojho času bolo aj odburávané nie že aj červená aj penalta bolo ale a nie, nie za, za ruku na bránkovej čiare ale tak preto záleží si za čo hey. ty keď robíš no. na. Červená, Čiare, že prásk, mm. tak akože... Toto, toto už nemal ako uhrať. No aj. a inak, keď si hovoril, sú ostal drame, tak tiež že stať medzi, pri tomto čo, On sa tak šuchtal do tej aj. šatne, Ej, lebo šetril čas. Že... Šetril čas. Podľa mňa aj čakal, že čo var, lebo bola tam nejaká komunikácia. Nie, ale že, či, že už keď sa zahrala penalta, či ostal stať, pozrel si ju, gol nepadol, začal tam oslavovať, až potom odišiel. Vieš, čo to si úplne nie ne, som istý. No, to, to, sme, to sme nemali v zábere, ale tak každopádne veľko to vyriešil, chytil to a to bola vlastne 8 penálta Ružomberka v tejto sezóne. Suverene najviac. Suverene najviac, 5 krát premenili, no a tie 3 nepremenené idú dve za Chrienom a jedna teda teraz za samom Lavrinčíkom, ktorého vychytal Belko. No a odvrátil aspoň na chvíľu ten najhorší možný scenár, že Ružomberok hrá v početnej výhode a ešte dá aj gól, lebo to, je už by bolo úplne zabité. Po futbale. no a ten prvý polčas to ešte nejako tak vyzeralo, Rúžomberok to sípal do tej 16, ale sípal to veľmi zle, lebo tam bol trikrát bol voľný hráč medzi strednými obráncami, ani raz ho nenašli. A potom na štvrtý pokus sa to podarilo, lenže Timo Múdri dali iba takú propagačnú. Inak to bolo podobne ako v zápase s Banskou Bystricou, tam takto hlavičkoval Bodia. Aha neviem, toto 100% šanca, Erik Endrišek mi to potvrdil. No a nakoniec tam potom padol taký už mudlaný gol, že Belko to vyrazil na brvno a Matiš má tu malý. rovna, zrovna, že Lubo Belko spraví takúto, lebo ja keď som to pozeral, tie opakované zábery, mne to prišlo, že on to kľudne mohol do boku vyražiť. Mm -hmm. on... Ja mám z toho taký pocit, že on ju chcel vyraziť nad bránu. Ano, a... áno, áno nesadlo mu to úplne. Chcel. No a potom sa naplnil teda ten najhorší možný scenár. Ja netvrdím, že Ružomberok hral zlý futbal. Ružomberok hral taký futbal, aby vyhral, lebo mali 5 zápasovú sériu bez víťazstva. Proti Žiline to bolo 8 zápasov bez víťazstva. A proti Žiline to bolo osobné? Áno, bolo to osobné, k tomu sa dostaneme aj po zápase, ale reálne tá hra dávala, mala to hlavu a petu, lebo Žilina, keď utočila, tak Krúžomberok nechával troch hráčov na poliacej čiare, čiže na seba musel viazať troch Žilinčanov. Týpadom týp utočili ešte v nižšom počte. Plus, keď nebol tam nejaký pressing z ich strany, ale to postavenie bolo relatívne vysoké, aby Žiline bránili v rozohrávke, lebo Žilina hrala síce o jedného menej, ale bola aktívnejšia celý ten zápas, ale do šanci sa nedostávala, to potom povedal aj tréner Smetana. Defenzívu zase mali takú rozťahanú, že sa nedala prekopávať, takže Ružomberok toto zvládol podľa mňa na výbornú, aj ten záver si to postrážili, kúskovali hru, udržali sa na polovici Žiliny. Čiže reálne z ohľadom na priebeh toho zápasu tri body zaslúžené, ale ten zápas samo o sebe nebol žiadna hitparáda, čo sa týka nejakého diváckého zážitku. Aj preto navrhujem, aby tak ako Trnava prehrávala 0-1 od úvodných minút, tak aj Ružomberok by mohol. Áno, <súdňujem> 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 Pre... alebo by Rúžomberok mohol hrať od začiatku proti desiatich <laughs> ale zase m, pred zápasom <laughs> tam bola taká zmena odvedenia, prišiel Pokyn idú na sústredenie do Dolného Kubína ako chodili pred Európskymi poharovými zápasmi a teda pomohlo to a za mňa to možno aj odvrátilo trénerskú výmenu v Ružomberku lebo mal som také indicie ja som to hovoril, že už sa tam zmráka určite Uvidíme, aké budú tie ďalšie výsledky. Ale mne ale sa páči, vieš, že ak sa ho to ten Adam Lehocký opýtal, že tam mali ste taký team building alebo sústredenie, <laughs> tak to. Ja by to tak nenazval. Žiadne team, <laughs> team building. No ale keď už no, to normál, na... sme pačkej, pačkej, na kým sa Ešte dostaneme ku tým srandičkám a ako je na tom Domonkoš? Vieš čo, nemám info. On striedal predčasne, to bolo ešte v prvom polčase. Uh... Neviem, mne to nepripadalo, že mal nejaký zdravotný problém úplne no. na prvú. Ja som tam dával aj alternatívu, že či to nie je striedanie za ofenzívnejšieho hráča, lebo Majo Chobot je určite ofenzívnejší hráč a oni vtedy ešte potrebovali dať ten gol. Tak keď Krištof hral na kraji, tak to na jeho pozícia no. je možné, že akože, dobre, však Domonko, že je ofenzívny hráč, hráva pod hrotom, ale je pravda, že keď na to krídlo, keď to chceš nejako otvárať, je lepšie tam mať potom takého rýchlika, ako je tak. majú chobodné. Mm -hmm. No a keď tu hovoríme, načli sme tu možné odvolávanie trénera, tak ja by som upozornil na túto urničku hore nad nami, to je na dušičky odvolaných trénerov, tam to budeme ukladať vždycky, keď sa niečo takéto udeje v našej najvyššej súťaži. čiže... A týmto by som možno aj uzavrel ten zápas a presunul sa pomaly do, toho, do tých pozápasových rozhovorov, ktoré rozvírali moment, ktoré, za, ktoré za, boli sa začali kolo. už v polovici prvej ja Ešte času. by som povedal poslednú poznámku k zápasu, že ja viem, že to tomu hráčovi nenápadne, ale proste keď je hneď taká situácia v 5. minúte, tak nenecháš si radšej streliť veľa. Áno, ale no. ty ja, to, o tomto sa bavili aj v nejakých diskusiách na, na Twitteri, ale za mňa, neviem, to je podľa mňa reflex. Je to reflex, že nepomôžeš no. si, že, že, vidíš, že to ide cestu čiaru, tak už to chceš akýmkoľvek spôsobom. Ja by som ho úplne tu nevinil. Ako, Však, že, ja ho nevidím, hej, ale že, že, keby si zachoval chladnú hlavu, dostanú gól, ale máš 85 minút na to, aby si to otočil. Mňa by zaujímalo, čo by, keby tam bol v takej situácii napríklad Tomáš Hubočan, že či by spravil to isté, že reflex, alebo by to pustil. To máš očiom, by to z Tak, hlavu... no. tak jak Lukašinko v Michalovci, keď dali zo skalicou. Čistá lopta na nohu od no To, to, hlavu, no to... to, to bolo, fakt pekné. No, Dobre, no a ešte jednu štatistiku, teda predsa len Ružomberok dal, nedal naposledy gol v zápase 4. maja 2022. Môžeš povedať... Uh, 2022 nie. Uh, no, 4. maja 2024. Povedz, proti 4. komu? 4. maja 2024. Aj, no však u nás, prehrali 0 <laughs> 15 ligových zápasov, Zielko. v ktorých uh, Liptáci dokázali streliť gol. to na zadnej? Pekná, pekná štatistika a v aktuálnej sezóne jediný tým, ktorý v každom zo svojich zápasov skoroval. Ale to vieš prečo? Lebo kopu penalty. Nie, lebo majú zvíra v týme. Á, zvíra, zranené zvíra. Ale stále teraz je tam ten, zvíra, ten impact zvíra, na muž. No. Teraz som si tak do, do, pozeral štatistiky ešte aj dozadu a mi tak srdiečko poukrialo, keď som zbadal sezónu 22-23, 8 gólov Štefana Gereca. Mm. to bolo ano, príjemné. Ano, ano, ano. Inak a Rúžombr rúžomberskí bránkári konečne aj niečo chytili, lebo pred týmto zápasom mali bilanciu, už 7 striel na bránu, 5 inkasovaných gólov. Ano. A má tam Matej už pekný zákrok, aj keď to bolo po offsideovej situácii, e, ale tak... tam aj Láca Molnár vedľa mňa kýval hlavou, ak ten psík na zadnom sedadle, ukazoval mi, že povedz, povedz, a. že je dobré. Tak konečne išiel, veš do zápasu od začiatku. Je tak to tak? Tretí zápas za Rúžom Brok, druhý od začiatku. Druhý od začiatku, no. Chytal ešte aj tú dohrávku, že áno. No a poďme uh, k tej pozápasovej výmene, tam <laughs> emócie pracovali, mne sa páčilo, ako tréner Smetana pred zápasom povedal, že mal by som sa aj ja poučiť z tohto vylúčenia, pretože vymeškal vlastne tri lígové zápasy. A to ešte, sorry, ja mám Ondra Smetanu rád, ale mal vymeškať ďalšie za tú návštevu priestoru šatný tam to nebolo preukázané nejakým spôsobom, tak preto neprišiel ten trest. To je milé. A... Nebol v trucovni. bol v trucovni, <laughs> tak by bol problém. Keby išiel za rozhodcami. No a žltá karta aj pre ňo, aj pre Míša Šťastného, uh, už v prvom polčase. toto som tiež čítal v nejakej diskusii, že Mišo Šťastný, že on je taký kľudný tréner, tie vylúčenia dve za sezónu nadvezujúce pomaly na seba, to si už nepamätajú. Pánsku Bánsku Bystricu. V bánsku Bystricu. Mm. No a vlastne si tam vyčítali, že nie sú úplne slušní pri tej postrannej čiare a išli tam do seba a navádzali hráčov na to, aby sfaulovali proti hráčov. To je teda tá žilinská verzia. Ružomberčania oplatili v podstate rovnakou míncov, No a pokračovalo to aj na tlačovke, kde najgáčovskejšia lavička z dňu Ružomberok je jedna jedina. To jednina. povedal už Adamovi <coughs> Mišo. Áno. Áno, áno, ale pokračovalo to, asi sa za to zaužívalo, ale Rúžomberok je jedna dedina. lavička, no. Uh, ale pedagóg tam nebol, čiže... No neboli to pedagógovia, toto bolo hey. naozaj no, také... No, no. <laughs> toto náražame na tlačovku po zápase medzi Košicami a Ružomberkom Kozák versus Komňacký, myslím, že 5, 5 alebo 6 rokov. po postupe do ligy, Rúžomberok bol os, o, obhajca titulu v tej sezóne. Ale povedzte mi, aký je ten futbal krásny, že ono, či chceš, či nechceš, nejakým spôsobom sa to vždy vráti. Čo už sme tu mali ten vibe, ne? že minulý rok, minulú sezónu Jano Kozak na Putnockého povedal, že také góly musí, aj. také strely musí bránka chýtať. Áno, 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 A presne taký. Tátko, to, tátko to povedal 18 rokov dozadu. Presne na toho istého brankára. A stále to platilo. Stále to platilo. Čakám, kedy sa vráti pán s brúškom inak. Aj, aj. To by sa tiež mohlo niekedy, ale Mišo Smolak to už myšo, nebude, pretože je v Forme. V forme, no. no. Takže ten, kto to povedal, má jednoduchú smolu. No, <laughs> no ale vy máte informácie o tom, že na rúžomberskú lavičku sa sťažovali aj iné týmy. Áno, tímy. ja som to zažil, už e, zažil. Tak, spomínali mi to už z dvoch rôznych klubov. Myslím, že z Trnavy to bolo, kde takisto mali rovnakú výhradu, že tam proste tá lavička je strašne intenzívna, vytvára tlak na rozhodcu celý zápas. E, neúplne košer spôsobom a myslím, teraz si nie som úplne istý, ale myslím, že mi my to ešte hovorili v Skalici, ale predošli tréneri, že tam to isté vidovali, že proste od začiatku do rozhodcov, od začiatku výkriky, nadávky, konfrontácia s druhou lavičkou, nonstop. Takže nie je to prvýkrát, čo, čo len teda Mišo Šťastný to prvý na rovinu povedal, ale nie je to prvýkrát, čo sa tak Rúžomberská lavička správala. Čo mám k tomu povedať? No. Ondřej Smetana, inak e, bavil som sa s Pirohom, nie? lebo bol teraz u nás cez víkend a hovoril mi, že on, on, on bol s Ondrom Smetanom spoluhráč v Senici. Mm -hmm. A hovoril mi, že kludný Chalan, že na ňu by si nepovedal, no, že vlastne. ho nerozhodilo nič. A teraz vieš, že te zápas je jak otrhnutý z reťaze. Potom po zápase on zachová tú chladnú hlavu, vieš, že aj v tom rozhovore všetko, ale cez zápas je evidentne otrhnutý z reťaze. No, na Margo tohto zápasu ja už len k tomu, že Žilinčania sa snažili s tým zápasom niečo spraviť. 12 stretnutí bez prehry v aktuálnej sezóne, to je najdlhšia, sezóna, séria od roku 2016-17, od sezóny, kedy boli majstrom. A čo mi tam trošku chýbalo je, teraz nadviažem na ten gol Peťa Pekaríka, že častokrát to až prekombinovávali zbytočne podľa mňa v tej 16 že takáto nejaká strela z prvej tam úplne chýbala by som možno vytkol nejako smerom k tomu zápasu. Snažili sa s tým niečo spraviť, ale... Ale pamätáme si, keď hovoríš o tomto, uh, tie zápasy Rúžomberka v Žiline, ešte na tej umelke, samozrejme toto už nie, ale, ale Sami mári, že vtedy... Ešte aj Marek Žigmund povedal, že on sám nechápe, že ak tam uhrali bod, keď tam tak betonovali. Oni hrali, myslím, vtedy v desiatich. Uh, Šimon Gabriel tam videl červenú kartu. Môže byť, nepamätám. som. A skôr. proste ten Rúžomberok to vie tak zavrieť v tom pokutovom území, že ako nezastávam si teraz Žilinu, ale to sa ti hrá proste strašne ťažko. Tam, keď sa ti postaví 10 hráčov dobre a, a sú organizovaní a máš dobrých stoperov s hlavičkou, tak proste... To je veľmi ťažké. To sme sa bavili, že za mňa napríklad oni sú proste najlepší tým, ktorý vie uh, kaziť hru. Ibo <laughs> no, že... to chceš. Tak uh, vieš, nielen, nie len kaziť oslavy. pohára, do... ale aj... aj... <laughs> <laughs> Komu? Komu ako? <laughs> Ohňastroj nebol, nebol, ale teraz. Nebol, nebol. Čože? To už bola aj tma druhý polčas. Ne, že už Bol nebol. pekný, vieš. No, <laughs> nechaj tak. Už by, a bolo by ho vidieť. <laughs> tak. Myslíš, myslíš, keď išiel do trávnika, Aha. keď sa prekotil? <laughs> no, ale ešte toto cez polčas sme čakali, že peklo zamrzne a budeme a... počuť o plánoch Ružomberka na marketingovom poli, no ale nestalo sa tak. Nestalo sa presne to, čo znamená ružomberský marketing. Proste nikto neprišiel, nič nebolo. A potom ešte... Počkej, vážne? No jasne, to fakt no, nebol tam. Ne Bol Dôvodom bola choroba e pána alebo človeka, ktorý by mal sa starať o túto sekciu a, čiže, čiže keď ten jeden vypadol, už sa nikto iný nenašiel Áno, o, do marketingu, kto by do toho tam, štúdia tam, prišiel. Nie, tam podľa mňa si to tak na papieri dali, že či, čo, čo povieme a z toho vznikla taká horúčka, <laughs> že... Na dve minúty o tomto. A ešte tam bolo zvažované aj, že trávnikár Ružomberský by prišiel. To nakoniec tiež nevypálilo, aj keď teraz nebol také zlé to hry. Ale oni pritom ešte... Práv, že túto sezónu nemajú až také problémy. Mali by tam byť to... nejaké aj úpravy, čo sa týka trávnika a na tomto marketingovom poli nejaký 5-ročný plán, znie to tak socialisticky, uvidíme, či to tak bude aj vyzerať. Ale teraz je už 4. rok toho pánu. <laughs> dúfam, že, dúfam, že to je deň nula. <laughs> <laughs> že, je že 0. Verzia 0.1? Áno, áno, áno som veľmi zvedavý, čo je súčasťou plánu. Ale keď to tak porovnáme do kontrastu, hovorili sme dneska o Skalici, čo je podstatne menší klub a robia to naozaj výborne, tak proste dá sa inšpirovať a dá sa to robiť, aj, aj v malom. Fanúšikov ale chodí rovnako. Čiže. Áno, áno, zase oni možno sa poučili zo Skalice v tom, že... Má čo. Má no, <laughs> <laughs> <Na> čo provokovať. <laughs> 1435. <laughs> Dobre. Priatelia, poďme sa presunúť ďalej a poďme do Podbrezovej, ktorá privítala na svojom trávniku Slován a Bratislava. Vzhľadom na to, mimochodom, že Žilina prehrala, dala šancu na vedúcej pozícii v lige svojmu prenasledovateľovi nechať sa predbehnúť a prísť o vedúcu pozíciu a to sa aj stalo. A my si teraz povieme prečo. Čo, lebo Slován vyhral Podbrezovej. Ďakujeme, ideme ďalej. <tlesky. <tlesky> Ale zase zase to bol taký mdlý výkon od toho Slovana, proste to, neviem, či ty si to spomínal, Arpi, že najväčší problém pri Slovane nie je to, že aké majú výsledky, však tie majú výborné, ale ten herný prejav, to je, niekedy to je fakt utrpenie sledovať. Aj keď majú len takú kvalitu, ako majú, tak to je niekedy utrpenie sledovať. A to sme zase pri tom, čo sme asi <coughs> rozobrali aj s Marekom, že oni proste, oni ani nemajú plán alebo takto hrať nejaký atraktívny futbal. Že takticky to postavené tak, aby z toho mohol byť atraktívny futbal. Ono to proste zase spadlo do toho, že je tam len odstrelená individuálna kvalita, lebo tam pošle Štoliča, ktorý ti dvoma exkluzívnymi asistenciami zmení zápas. Ale proste zase tomu chýba podľa mňa nejaká taká tvár. Ja som A všetka ešte... čest, že vyhrávajú rad radom, ale zase sme spadli do toho, že zase proste ten, Slovan nebaví jednoducho. Aj keď dáva góly, vyhráva, nebaví. Ešte prepad, že som ti do toho skočil, ja som sa ešte doplniť, že a to je ďalšia vec, že Barsigan má už 10 gólov, že, že to je tak isté čo čo, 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 ich, čo ich ťahá. Bodaj dopredom. by to už ukázalo aj v Lige majstrov, lebo mňa toto trošku tak irituje tie jeho uh, reči a tá jeho póza strašného frajera, keď v Lige majstrov, kde čakáš teda asi od najlepšieho hráča ligy, že bude mať nejaký impact, od neho nevidíš za tri zápasy nič pozitívne. Takže bol by som rád, keby už to jeho keci a všetko sa pretavilo aj do toho, že dnes Dynamo Záhreb ho budeme vidieť a bude jeden z najlepších hráčov na irisku. risku Dodajem. To si úprimne prajeme asi všetci. Ja len doplním, že keď si hovoril o tom výkone, ja som dúfal, že Podbrezová povzbudiť ten Slovan k tomu, aby niečo predviedol. No lebo hrala dobre. My sme podbrezová len tak Rýchlo, my sme tak rýchlo omleli ten zápas v, pohári so spiskou, kde jasné, obmenený tým, hej, nemáš takú motiváciu, OK. Ale keď sme mali minulý týždeň tú typovačku, tak som si hovoril, že snad tá Podbrezová proste bude hrať tak, aby ten Slovan k tomu motivovala, aby hral. A, Bohu, a ja. ja som si ten druhý polčas zapol. Chvala Bohu, že tam ten gol padol, lebo aspoň tam bola bol tam ten ešte impuls navyše. Bol, ale aj tak si zober, že stačilo im hrať koľko? 25 minút na to, aby ten zápas ano. vyhrali. 16. 16... Ano. V, v 16 minútovom okne padli tie tri no, góly slovo. 16 minút im stačilo Cila. hrať, aby ten zápas vyhrali? No, pretože ale na druhú stranu musíme byť kritickí. Aj na tie ostatné týmy, lebo vedia, že im to stačí. Vieš no, Že oni nemajú dôvod to meniť, pokiaľ vyhráš Podbrezové 3-1 a niekto, keď si uh, pozrie iba výsledok, tak si povie slovan zase v suchom tričku. A pritom tá Podbrezová mala do toho stavu, kým inkasovala prvýkrát v zápase, tri čisté šance. No mohla no, vyhrávať. 3-0, to no, treba no. povedať ano. tiež. A v istom slova zmysle tiež akože aj klobuk dolu. Slovan to ustojí, Jasne. teda inkasuje raz. A Aj potom futom, za tých 16 za, za, za minút tiež, potom ako supera, že... supera rozoberie a čau. Akože je pravda, že vybehli s Pokémonmi. Food a mm. Mustafič v základnej mm. zostave. Jeden zostal v Pokébale. No. <laughs> <laughs> ale <laughs> ja som chcel k tomu futovi, že vlastne toho by mal mať Ružomberok, Lebo vlastne oni by začínali desiati. To, áno, to je pravda. Nie, ale reálne za mňa toto je hráč, ktorý by si nezahral v žiadnom ligovom mužstve u nás. Reálne že každé to mužstvo má minimálne dvoch lepších stoperov než je fut. Inak to Neviem je... si ho predstaviť v žiadnom mužstve. To si dobro, A túto myšlenko. sezónu má zatiaľ asi naj... A, A to ešte povedať. To A si to povedzme, povedať. lebo mal zápasy, kde dobre to zvládol. Dobre, ale keď máš zápas, kde posúvaš loptu iba no. na toho silnejšieho stopera, aby rozohral, tak môže mať aj tých cez 90% no. úspešnosť, cez 90 úspešnosť pri hrábok Čau, že... Ale ďalšia vec je tá, že nepamätám si, s kým to bolo, alebo to zápas, kde on proste strašne horel a tam, keď už naozaj bolo zle. To takto, si musíš pamätať, lebo tých zápasov je tak veľa. Že? Sa samozrejme, ale tak to zachraňoval Guram Kašia a teraz akože tak s takou nadsaskou, že, že proste tam to drží ten, ten kvalitný alebo keď tam hrá výmer, že ako pri všetkej úcie tam môže dostať šancu aj nejaký chalan z dorastu. Či. Tam je strašný prúser pri Slovane, že oni tu šírku, kádra, tam už nemôžeme hovoriť ani o šírke kádra, lebo tam je reálne 13 hráčov, hmm. ktorí majú kvality na Slovan. To ostatné tam je v tomto momente do počtu a to je strašne viditeľné v tých zápasoch a to je strašne viditeľné hlavne v tej poharovej Európe. Tam ešte. aj tí 13 a, majú problém, a v tej si, poharovej Európe. Tí 13 majú problém a to si zober, že teraz idú hrať teda dnes s Dynamom a chýba ti tam výmer zranený, Kucka zranený, Šarany zranený, ktorý ho teda už povedzme, že ho radíme k tomu lepšiemu, čo tam je, lebo rýchlosne výborne vybavený a zvláda to v tej Lige majstrov. Seke? Uh, Julo zranený a máš problém. Lebo tam nemáš Ale adekvátnu kvalitu. V tejto chvíli sa už hrá Takže si zapnite vojo. A Marek, na lovok dole, dokážeš robiť podkaz a komentovať naraz. Ja, tak, že to vieš, multitasking. Eh. A že to nevedia. Aj tam? Čože? <súr> Ale ja som chcel k tým 13 hráčom, že ono v tej dlhodobej se... <súr> v sezóne to môže byť veľký problém, pretože pamätáme si, ako fungovala Skalica dlhodobo, či už v druhej lige, alebo na začiatku, keď prišli, že keď prestavovali ten káder, že, že oni mali presne 13 hráčov, že oni mali základnú mm. 11, proste tá bola na druhú lígu naozaj nadštandardná, výborná a potom mali jedného dvoch na lavičke, ktorí to mohli zmeniť a proste oni každý zápas sa tak striedali, že jedného dvoch. Ale ako náhle sa jeden zranil, dva je, tak to bol veľký problém. A to aj pri tých striedaniach je vidieť, že... A ne neprivolávam to a neprajem im to, ale tam, keby chlapci vypadol Barsegian alebo Tolič, tak to by bol veľký problém. V líge no. Takisto chýba samozrejme. Chýba, nevieme v akej pohode v pozícii teraz bude Robomak po dlhšom zranení zas. Čiže no, nevyzerá to teraz úplne ideálne, ale tú ligu zvládajú stále, no však jedna vec je, že áno, že však je, není to ich problém, že tie ostatné kluby majú, nemajú takú kvalitu, Jasne. ale zase keď si to porovnáme, dobre, ostat, už sme to tu rozobrali XY krát a je to tak jednoducho, že keď ostatné kluby pracujú s rozpočtami od 2 do 5 miliónov s výnimkou Dunajskej stredy, tak proste nemôžeš sa dlhodobo porovnávať s klubom, čo má rozpočet 30. Ten klub dokážeš pora poraziť v jednom v desiatich zápasoch. Hm. No a možno sa nám blíži, lebo priama konfrontácia Žiliny so Slovanom sa udeje ešte v tomto kalendárnom roku začiatkom decembra. Klope na dvere, no. A po tomto kole teda Slovan prvý pred Žilinou a navyše má zápas k dobru. Proste ten Slovan to musí dokazovať aj tak. Nemôže to byť o tom, že v každom zápase zapnú fakt. A to, že bavíme sa tu o tých prvých polčasoch, čo tam predvádzajú, tak to, a tak to oni majú dlhodobo problémy. Mohli by sme menovať zápasy, ako keď v pohľade prehrávali 0 3 to bol krásny zápas. Ale dlhodobo áno. vieš, že... Otvárali dvere napríklad cez počasie. Ani tých divákov to nebaví, že oni sa sami na to stiažujú. Vieš. Ty chceš prilákať ľudí na štadión aj na ligové zápasy a ligu, ligu hráš proste na dvojke, celý zápas. Hm. A potom prepneš na chvíľu na 15 minút, dáš 2-3 góly a zase na dvojke a dohrávaš zápas. Tak nech sa nečudujú potom, že tí ľudia na tú ligu proste keď nevidia to nasadenie, ako keď hrajú Ligu majstrov. Lebo v Lige majstrov áno, dostali 5 na násevtiku, prehrali z, z o City a prehrali s Žironou, ale tam vidíš to nasadenie od nich. Že chcú, bojujú, hrajú, makajú a v Lige to vidíš 15 minút. Na hm. druhej strane je tam aj motivačný element, že, že proste ja takisto tomu verím, že, že hráš na 20 tisícov, na 60 tisícov štadióny naplnený, neuveriteľná atmosféra a potom potom aj toto môže byť problém pre tých hráčov. Samozrejme, no, to sú spojené nádoby. Sú spojené nádoby a na druhú stranu, ale zase pozitívna motivácia má byť pre tých hráčov, ktorí nehrávajú a chcú sa ukázať práve v tej lige. A to absentuje. Ešte poďme aj pochváliť trošku Podbrezová zase vyťahla retro dresy. Super. Pekné boli veľmi. Pekné veľmi. Bol to síce akože katalógový kus, ale bol potlačený taký tými uh, originálnymi uh, grafikami. Zo 60 rokov myslím, že my hovorili. 69 sa že že, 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 sú tie žlté dresy, ktoré boli v 60 pre nich akože typické. A opätovne sa dražili, oni vlastne zopakovali to, čo minulý rok. Strná vtedy uhej. mali tie biele, takisto boli veľmi pekné. Strná, okay. Tak, plus zároveň tam bola aj tombola o nejakú powerbanku a sluchadla, to sme sa trošku pobavili na tom, že naozaj také, také až jarmočné trošku. Ale super, snažili sa niečo vymyslieť. No jasné. A kávovar a, a kávovár tam bol, áno. Áno, fakt? Áno, aj kávovár tam bol, hej. Ja som myslel, prečo ve keď ich rozdával. To, zo, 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 to, zo to zo som chcel povedať, hej, že ja. sponzor, sponzor tam bol Jozef Dolný. Jozef <laughs> Ale pozor, tomu to jak teraz sype. Ide mu, ide mu, druhej rumovskej. To, to, to Ale toto, toto dobre Slavo povedal, že bolo tam pomaly viac ľudí, než má Asme. dedina Podbrezová. Mesto? Mesto? Je. Mesto. Obec. Obec. Slavo obec. povedal v magazinu, Slavo že povedal mesto. mesto. no. Sláva treba usmerniť. to obec. On ja, si možno myslí, že to je mestská časť, vieš. No, to je Čoho, by Bre, Brezno. <laughs> Brezno. že by to dotiahli jedno s druhým? Je to obec, no. Ča, vidíš, vidíš, aj, aj. vidíš, že sa budú stiažovať do, stiahovať do Brezna, oni iba vedia, že sa stanú mestská časť. A nič sa nezmení. budú mať vlastne oni <laughs> stan na hlavnom štadióne v Podbrezovej a hrávať budú na novom štadióne v Brezni. No. to tak to bude, no. A skalicu tam zrušia. A nič sa nezmení. Sme späť, ale už len v trojici. Tram tarará. Abrakadabra. Hamšo zmizol. Ale pozrite, čo tu nechal. Rozum. <laughs> Krásne. Hamšo, nechal tu svoje rozumy, z ktorých budeme čerpať všetky prvotriedne a kvalitné dead joke, -y. takže máte sa na čo tešiť. Ale ostávame tu v trojici a Hamša pozdravujeme ne, k jeho ne, pracovným povinnostiam. Hej, sa... to. to. Za každý dead joke. 2 centy. To viac. Hej, no. Uh, inak uh, v tomto čase aj ja komentujem, hej. Oh, a to som sme. dokonca cez dve republiky ešte mimo. Dobre, priatelia, poďme ďalej. Poďme ku zápasu Košic s Trenčínom. Veľmi to neposúva. neviem či to potom nehučí do tých mikrofónov. Uh, Košice-Trenčín. To je duel, ktorý sa hral ako ďalší v poslednom víkende a zápas, od ktorého ja sa priznám, čakal som góly všetci aspoň čakali aspoň goly. na, všetci jednej čakali strane, goli, no. určite som čakal góly a keď som videl výsledok, bol som veľmi sklamaný. Ja inak rozmýšľam, že či tieto problémy v záverečnej tretine ihriska nie sú nejakou takou charakteristickou črtou tímov trénera z Kuhravého. Že po 16, ale potom to tam viazne. A to, že to je teraz aj v Podbrezovej, že nedali tie tri góly Slovanu, tak to je z Kuhavého škola, pretože tam zostal vlastne uh, Pišta Markulík. Neviem, tak uh, už je veľa tých zápasov, kde to strelecky nešlo, ale v každom prípade po hernej stránke Košice vidno, že sa zdvíhajú. Šance na výťazstvo mali. Mne sa páči Ivan Galat po zápase, ako povedal, že nie je spokojný s výsledkom, lebo mali prehrať, v zásade teraz parafrázujem a oni naozaj prehrať mali. Lebo mm -hmm. Trenčín mal menej šanci ako Košice a bolo by to všetko podľa kostolného poriadku. Ja iba vyťahnem zo pár momentov z toho zápasu No, pretože tam nie je čo riešiť. Páčilo sa mi, keď jedna jediná šanca, alebo tá najväčšia, ktorá aj bola v highlighte, Uček Bova strela, tak predtým, počuli ste ten výkrik v rucháčoch? Že nechoď tam Bonda. Áno. To Ivan Gala tam kričal na Bondarenka, ktorý sa už posúval bližšie k tomu pokutovému územiu. Bonda, nechoď tam! Áno, áno. A nakoniec to bolo teda uh, zakončené, jak sa učí už aj v žiackých kategóriách, že zakonči to, lebo z toho bude prúser. No a potom uh, ďalšia vec, Emeková defenzívna hlavička, pri ktorej by som si zase z chuti zakričal, že čo to nedal. To, ja som si na to hneď spomenul. No. Písal mi aj Tomáš Gerl zo Slovana, že <laughs> také vibes z zápasu Slován-Trenčín. No a potom Emeka zase pokračoval, môžeme ho už definitívne volať asi dvojminútový Emeka, lebo 92. jedna žltá karta zbytočná v strede pola hrany súboj. Žltá karta, druhá potom za nejaké verbálne prejavy voči rozhodcovi už po konci zápasu. 4. červená pre tohto hráča, ktorý má stále len 23 rokov a mne tak z hodou okolností trefne vyskočilo na sociálnych sieťach také rílsko bránka sa s Tomášom Žepkom. Pýtal sa že koľko on mal tých červených kari, lebo že on musí byť absolútny rekordér a povedal, že 19. Tak Tomáš Žepka mal 22 ročnú kariéru Memeka má teraz 23 rokov a 4 červené, tak som zvedavý, že kde sa tento výpočet zastaví. Ale aby sme si to zhrnuli, tak teda to, teraz to bolo že 92-94, dajme tomu, keď po konci zápasu, v tejto sezóne proti Košiciam podobný scenár, to bola 52-53 minúta a tie predchádzajúce dve červené proti Ružomberku u 8-9 a, mm -hmm. a Takže, proti Dumajskej štáde tam si akože pobudol na ihrisku relatívne dlho medzi tými dvoma žltými kartami u 8-39. On, on ten príbeh je samozrejme parafrazovaný a ten časový úsek bol dlhší, ale toto je akože Moriňo Balotelli. Ne. Je to Je, tak no tam ešte bola aj nejaká predohra vo forme nezhod s trénerom Galádom. V raj tam mal byť nejaký konflikt medzi nimi na tréningu a pôvodne nemala ani cestovať na zápas. No, nakoniec teda na varičke, išiel, no. no nakoniec teda išiel a dopadlo to dal, ďalšou červenou kartou. aj to vyjadrenie Ivana Galáda bolo veľa vravné, že tu keď takýto hráč dostane ďalšiu červenú kartu, že keď si myslíš, že tu bude robiť čo chce, tak nebude. Bolo to tam tak parafrázované, ale niečo v takomto zmysle. Ivan Galat hovoril, že to nie je normálne, aby tu dostal e, legionár červenú kartu za to, že nadáva rozhodcovi. No. Pozri, minimálne na tých, že ma kľud. Ale mne sa páčil ten obrázok, keď tam pustili tú šarvátku vlastne medzi Erikom Gemzickým, rozhodcom a Emekom. A Ivan Galat sa to tam tak snažil upokojiť, že rozťahovali, že kľud. A potom zbadal, že Gemzický už má v ruke žltú že druhu. tak imam, že... Imam, Ale imam, v tom momente výpolejšia preč. Výpolejšia preč, no. Teraz, toto na mňa tiež vyskočilo na sociálnych sieťach, že niektorému hráčovi tie vylúčenia korespondujú s vydaním nových hier uh, Call of Duty. Že či tam nie je niečo za týmto takéto, oh, tiež v prípade... Potrebe neko, kto voľný víkend. Kto to bol? Idem sa pozrieť. Idem sa pozrieť. Nebolo to nejaký Kyle weekend, Walker alebo no? niekto taký? Uh, niečo také. No, čiže takéto veci sa dejú aj na východe republiky, aj v Trenčíne. Trenčín inak musíme spomenúť, mladíci hrajú odvetu v stredu. V Brne prvý zápas vyhrali 3-2, no a v prípade, že postupia do tretieho kola tej majstrovskej vetvy Mládežníckej ligy majstrov, tak ich čaká Olympia Spireus, čo je miloročný víťaz No oni tiež musia ešte absolvovať odvetu s stalinom, ale prvý zápas vyhrali 5-0. Majú šťastie na tých Grékov. Pred dvoma rokmi vypadli s Panathinaikosom. Je to tak. No a k týmto zápasom ešte niečo ideme vyťahovať? Eš... Máte tam... Nie len ma zaujalo vlastne to, čo si ty povedal s tou záverečnou tretinou, lebo tých šancí tam bolo naozaj strašne veľa. A jedna vec ma prekvapila, že tréner Románsku hraví vlastne prvýkrát náplno vytiahol Luisa do Santosa. Ja, áno hral v základnej zostave celý zápas a akože v tých highlightoch, keď som videl, tak v tých akciách mal prsty. Že ho bolo vidieť. Aj vďaka tým vlasom, to my ako no. komentátori oceňujeme. Oceňujeme, no. A, a... Nejde mi moc do uší, duš, sa Ja som tiež <sus> sa nejde tak pozastavil. Podstanka súváka na tým menom. No a Trenčín teda 4 zápasy pod Galádom a, a trikrát 3 bodoval. A keď Trenčín na niekoho vytiahnu, tak je to určite zase tu Slavíček. Alebo čo zase pochytal, čisté konto, výborný výkon proste. To je skvelá jednotka na dlhé roky pre Trenčín. Ak teda nepríde Ak teda niekto, niekto z Kapverd, z, Kapverd, z Malediu ne? alebo z nejakého iného ostrovného štátu nad 40. Klobúk dolu. Že sa nakoniec aj z hodovou okolností mu museli dať šancu a že on sa aj takto chytil. Vyzerá veľmi dobre, aj akože no. somatotyp, taký Nej. vysoký, veľký. Chlap. Chlapíček. Chlapíček. Tleskni. Ne, som to. <coughs> Našiel som iba, že Erik ten hack sa nechal vyhodiť, len aby mohol hrať Call of Duty. <laughs> môže byť, môže byť aj ten. A presúvame sa do Komarda. Tam sa odohral... Uh, no, síce chcel som povedať do Komárna, ale vlastne to je iba teoretické pomyselné Komárno, keďže sa hrá v Zlatých Moravciach. A v Zlatých Moravciach sa odohrala pomyselná bitka o Žitný ostrov v najvyššej futbalovej súťaži, pretože Komárno hralo s Dunajskou stredou. A... Čo k tomu zápasu? Ja som to pozeral, ty si to videl? Poďte, povedzte, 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 čo? No, za mňa tomu zápasu by svedčala remíza, lebo naozaj prvý polčas bolo lepšie Kománo a výrazne lepšie. Toto je fakt na zamyslenie, čo sa týka Dunajskej stredy. To je to isté, čo v tej dohrávke v Trnave. Vyzerala Zaborný veľmi zle. Polčas. Oni nemali žiadny nápad smerom dopredu, stále to chceli Uh -huh. posúvať po zemi, pritom mali Laca a Omaši o hore a keď videli, že to nejde takýmto spôsobom, tak to mohli nakopnúť, sklepnúť do druhej vlny a niečo vymyslieť. A v druhom poločase už zase tým prestriedaním tam minimálne tá posledná 30-minútovka bola už v režii Dunajskej stredy, viac menej, ale tak čo, budú hrávať posledných 30 minút, zmeníme pravidla tu? No, Každým tým, každému týmu prispôsobíme tie pravidla tak, aby im to vyhovovalo. Komarno Len vyzeralo ste... dobre, minimálne v tom prvom polčase. Hovorím to isté, v stredajšej dohrávke s Trnavou, ktoré sa asi ešte dostaneme, takisto výborný výkon v prvom polčase. Len zakončiť na bránu je neoveriteľne veľký problém. Tak v tr... Pardon, v Trnave dali dva góly, vieš. To bolo krásne, tam sa tiež hmm. ešte vrátime. vrátime no. Ale tuto oký zahodené aj v prípade Trusu, tak ten už sa mohol naozaj opýtať, že kam no. to chce z tej hmm. šance z ale tak najviac zarezonoval ten moment z nadstaveného času, pokutový kop pre Dunajskú stredu a teda víťazný gol Matia Trusu. Tam sa nechal tréner Radváni počuť, že nechcú Komárno v líge, tak ja som si naschval všetkých tých sedem penál, ktoré boli to kopané proti Komárnu, pozrel. A ja tam nevidím jednu, za ktorú by sa mohli stiažovať. Keď, už začneme, keď začneme s týmto zápasom proti Dunajskej strede, tak čo tam bolo za rugby zákrok? ten žák, nemôžeš takto chytiť oboma rukami hráča, tak to hodiť o zem, ty a potom sa že on za adres. No, sa čudovať, že ti odpískal penáltu. V nadstavenom čase. čase. A... pritom, keby ho nechal, tak nič sa nestane. keby ho len nejako, alebo keby ho teda ten Ortiz už ťahal, tak pádnem na zem, vidím, že ma ťahal za adres, bude písknutý ofenzívny faul a ne, že ja mu to oplatím takže ho chytím obi dvoma rukami a spravím mu smackdown, ty kokos. Aby sme to teda ešte úplne ten obraz dotvorili, tak tam si Komárňanci pýtali penaltu po údajnej ruke Ortíza. Tam to bol jednoznačný bok alebo brucho. Teda odtiaľ sa to odrazilo. No a keď ideme teda späťne, tak v dohrávke 4. kola proti Ružomberku tam boli dve penalty. Pri prvej bol lietadlo, tam až Német. Tam akože nemáme sa o čom baviť. Potom Žák, lakeť do tváre v pokutovom území. Ďalší zbytočný. Uh, lietadlo bol aj uh, Pilár v 8. kole komárno Trenčín tam takisto ruky rozťahnuté v pokutovom území. Áno, to je tá, čo som ja dlho nevedel rozluštiť, ale potom až dodatočne, keď som to pozrel, tak som si všimol, že mu to Či, Ruky boli jednoznačne hej, od tela, čiže hej. Toto, tam žiadna debata. Možno taká najspornejšia bola 7. kolo Bánska bystrica Komárno. Tam ten e, ťuk kolena rudzaná na šikulu bol vidno až z opakovaných záberov, mm. ale bol tam teda ten ťuk a keď hráč behu, tak to je to automaticky. Je dosilný, oni, náraz, čiže tam takisto po konzultácii s Varom. E, kolo, Komárno Michalovce, Sluka, Kopol, Kiziridi sa dotváre v podstate, mm. tam si na to takisto musí dať pozor. No a prvé kolo, Komárno, Slovan, Bratislava, Diviš, Navojtka, v úplnom rohu 16 zbytočne. Zbytočný faul. Pristúpil mu Čiže, neviem, skôr by sa mali možno pozrieť do svojich radov, ako riešiť Ale to, je ľudia nechcú komárno v líge, prečo by nechceli? Čak za chvíľ sa stiahujete na nový štadión, budú tam chodiť ľudia, pevne verím, že tam budú chodiť ľudia, prečo by ľudia komárno v líge nechceli? Vieš, už, už spada do toho, lebo prehrávate a mm. nedarí sa obracať to na kartu rozhodcovsku mm. rozhodcovskú a takúto. Príde mi to proste zbrklé v emóciách a tréner Radvani vlastne ťažko nesie to, že Uh, neprichádza to víťazstvo, sú to všetko prehry o gól. Po, Okrem Skalice po, 0 -3. Hej, Po niezlých výkonoch proste v tých zápasoch, aj teraz s tou Dunajskou, ako hovoríš, prvý polčas fajn, takisto v Trnave prvý polčas fajn, ale proste vyhovárať sa tu na a na to, že ich niekto nechce v líge, mi príde je strašne zbytočné, pretože hovorím, áno, kopalo sa proti im 7 penál, ale z všetkých 7 je proste spôsobených ich nekvalitou nie tým, že by ich volá to chcel uškodiť, čo majú hovoriť Bystričania pred dvoch rokov, kedy ich tam rozhodcovia rezali tý kokos mm. a každý týždeň alebo tri víkendy za sebou komisia rozhodcov uznala, že bola Bystrica poškodená. Tuto proste ani v jednom zápase sme nevidovali, že by rozhodca mal dostať trest za to, že odpískal proti im penaltu, pretože všetky boli. Pritom nehrajú na oko zlý futbal. Snažia sa, sa, rýchlo pozrieť. prechody do útoku. No. Sú tam aj zaujímavé zakončenia, čiže Chýba im trošku teraz ten Patrik Volesky, ale zase na druhej strane musím povedať, že minimálne v Trnave Jakub Silvestro dohral veľmi dobrý zápas. Aj môžeš rovno už ísť môžeme ísť rovno do toho zápasu, kde Trnava začala... vás mi sa páčo na, na, YouTube jeden taký, taký, taký podri, taká podrivačná poznámka, že či aj zápasu Trnavy sa budeme venovať iba 4 minúty, a, to bo, a, ja som ten komentár našiel asi minútu po tom, čo padol ten gól, jak sa zrazili, tak som len na to napísal, že no po tomto góle, neviem, neviem, či iba 4 minúty, kamo. Nie, akože zápas Trnava začala dobre. Ten gól naozaj veľmi pekný, keď si pozriete celú tú akciu, rozohrávka od Erika Saba do krídla, pás asi 30-40 metrov, holíko, kvalitný a procházková hlavička, výborný nábeh, čiže krásna futbalová akcia. Prvý gól v sezóne pre Romana Procházku? Prvý gól po roku aj niečo minulé sezóň v minulé sezóne v Lige gól nedal. Čo pri jeho aktivite v tomto kalendárnom roku sa mi až nechcelo veriť. No. A teda dal gól a čakal som, že to tak Trnavu naštartuje, že dobre proti outsiderovi sme otvorili skóre, že budeme dominovať a to, čo sa tam dialo prvý polčas, proste komárno, tlak neskutočný, Trnava sa nevedela dostať za polovicu ihriska. To komárno bolo jasne lepšie odmenené gólom Jakuba Silvestra, ktorý teda za mňa ukázal, že keď sa o futbalistov hovorí, že sú také primadony a podobne, že tak je to dosť veľké, veľká nácaska, keď toto hovoria. Lebo odohrať teba zápas... Nie jak Nevedel teraz som, to. nevedel som to správne slovo nájsť. Lebo proste Jakub Silvestr dal gól, chytil pri tom kopačku do tváre od Erika Saba a vlastne celý zápas dohral, neviem, či so zlomeným alebo prasknutým nosom, ale už to bolo vidieť pri tej gólovej oslave, keď sa tešil na kameru celý krvavý a teda duel dohral aj tak so zalepeným nosom a vôbec sa to na ňom neodrazilo, že teda hrá, z... ne... hovorím neviem teraz úplne, že či mal, ho mal zlomený lebo tak ale hral sa ako du... futbalista nepotrebuje hral, ešte. hral aj proti Dunajskej no. keď sme boli teraz <laughs> v Prahe komentovať vonkajší zápas Slovana so Žirinovou tak sme potom ešte sedeli s expertmi a niekto spomínal tak na trénera Jurka že v zápase si hráč vtedy myslím, že Interu zlomil ruku a išiel za trénum, že tréner, že boli to strašne a on že, ty hráš rukou a dohral ten zápas čiže fakt na čo tie nos? Tak mal to, to... dať na klasiká, že, že zlomenú ruku, a to rozchodíš. A teda <laughs> potom prišiel ten druhý gól. To, ja neviem. To bol len výsledok toho, jak hrala Trnava prvý polčas, ten gól. To bol glitch vo Fife. No. Počo, mne to, mne to pripomenulo, keď asi po 6-7 minútach Komárno jak dostalo gól, potom malo roh a tam bránka Trnavy išiel tak za loptu do vzduchu, že iba, ako na taká. Ah tak preletel, jak proste vločka <laughs> vzduchom. A, to, a už, už som si hovoril, že to čo je? <laughs> a potom prešla polhodinka a vidíš týchto dvoch, ak sa tam zrazia proste. No, ale Frelich Ej. nie je vločka po slovensky, lebo Frelich, Frelich ježiš, je to mojde, Či po slovensky. Ten nechytal v tomto zápase. S Komárnom? Kto S chytal? mi to bol. S Michalom tam to mi bolo výmenie, trúba, no? a to ešte tiež sa k tomu dostaneme. A chytal teda Žiga a išiel... Čiže Frelich je vločka po slovensky. <laughs> bol center do 16, ktorý Žiga Frelich stiahol výborne. Najde do rozohrávky a oni sa s holíkom každý pozerali na jednu stranu, na inú stranu a zrazili sa. S tým, že keď si pozriete ten detailný záber, tak Frelich si na, som na 100% presvedčený, myslel, že do ňoho vrazil protihráč, takže sa hodil o zem. <laughs> a chcel si vypýtať faul tým pádom neskoro si všimol, že to bol Libor Holík, ktorý si ho nevšímal. No a teda Gambajar s Bajem im to vybavili. To to, to, to bolo... Nech sa páči, dajte gol. Tak dali. Ešte Bajemi <laughs> sme sa bavili s otcom mojim tuším, že, že to chcel, En tak spraví tú kľúčku, že sa skoro podkol. Ale obišiel toho ulina a uložil to dobre, akože s prehľadom. A to komárno teda hovorím, prvý polčas vyhrávalo absolútne zaslúžene. To, to bol z ich strany výborný výkon. Ja som ich mal v tejto sezóne ešte s trenčínom, keď vyhrali 2-1, ale musím povedať, že teraz hrali oveľa lepšie, aj oveľa zábavnejší futbal. No a v druhom polčase dokonca to mohli zavrieť, lebo je pravda, že Žiga Frelich neodchytal túto dobrý zápas, že viem, že v tejto sezóne sme ho chválili veľakrát, že je to dobrá posila pre Spartak, ale tento zápas mu nevyšiel, lebo potom tam ešte prišla jedna strela. Dominik Žák zakončoval, šlo to tak, nebolo to nejaké prúdke, šlo to rovno na ňo a vypadlo mu to. Jakub Silvestr sa ocitol úplne sám pred bránou, ale namiesto toho, že on mi to aj vysvetloval, že videl, že ten Frelik sa proti nemu roztiahol, že nešiel na zem, tak ho chcel tou kľúčkou prehodiť proste a zakončovať až z druhej, ale vyhodil sa z uhla a netrafil prázdnu bránu. Takže to bola veľká smola pre Komárno a možno ako Silvestr by si ten druhý ho v zápase zaslúžil, ale spálil tú toľku a tým pádom, ako sa to otočilo. Trnava začala dominovať, vlastne predviedli, zrazu v druhom polčase to bola tá Trnava, ktorú sme videli v Trenčíne cez víkend. Že tam to bavilo, to bol super futbal a zrazu sa objavil na Trávniku ten Spartak, ktorý sme videli v Trenčíne s tým, že teda cez polčas prišli na Trávnik Mikovič s Azangom, ktorí to oživili vynikajúco a gól na 2-2 veľkosť Miša Ďuriša dostal obtu, naviedol do 16. a vieme, že hrotoví útočníci by to väčšinou zakončovali, že pálili by to tam, on ešte výborne videl v tandeme Oforiho pri hralmu a to bol prakticky gól Skoro do prázdnej brány tam trefil, nemal ako šancu zakročiť. A o chvíľu na to teda procházko kvalitný center na zadnú žrďa a tam to Mišo Ďuriš vie ukladať. Takže obrad po troch dňoch, po troch dňoch, no. Znova obrat ako proti Trenčínu, opäť v záverečnej 10 minútovke. Ja som sa tam po tom zápase až Gašparíka pýtal, že prosím ťa už druhý zápas takýto, že bude šedivý za chvíľu. A on mi na to povedal, že no už dúfam, že sa povezeme na tej emócie a v ďalší zápas bude v klude. Tak... Viezli sa na tej emócii. Viezli sa na, presne na tej istej emócii, ďalší zápas lebo teda dokázali s Komárnom vyhrať, dokázali s Trenčinom vyhrať a už by si človek povedal, že s tými Michalovcami už to bude taká pohoda, že naozaj, lebo vidíš na tých výkonoch, že minimálne tie druhé polčasy aj v Trenčine aj s Komárnom, že to je asi najlepší futbal, čo som od Trnaj videl možno pod Gašpom celkovo. Súhlasím. Asi najlepší futbal. A teraz prídu Michalovce a zase ideme od znova. S tým, že teda spravil až dve zmeny v základnej zostave tak výraznejšie, lebo Libor Holík vlastne prvýkrát chýbal vôbec v základnej zostave Spartaka. A keď aj Európu. Že a, zranený, hej? Nie, a u Libora to bolo vlastne spôsob. Ja som sa Gašpa na to pýtal pred zápasom ešte, lebo ma to prekvapilo. Uh, ľudia si tak spájajú s tým, že oni dvaja, Žiga Frelich a Libor Holík, teda dvaja hráči, ktorí vypadli z tej základnej zostavy, boli ak tej zrážky ale som sa Gašpa pýtal na to a hovoril, že nemalo to s tým úplne súvis. Liborholík e, Libor Holík tam problém v úvodzovkách bol v tom, že jeho pani manželka rodila po zápase s Komárnom v tých troch dňoch medzi zápasmi a že mala aj ťažký pôrod, tak sa rozhodli, že, že do základu nepôjde. Aj keď teda naskočil v závere, keď to potrebovali trošku zavrieť. No a Žiga Frelich, e, Gašpo to vysvetlo, že si to všimli už v Michalovciach, že keď chytal, že keď chytá tých zápasov veľa, bez prestávky, tak začne, zvýši sa mu chybovosť. A to je vlastne pravda, lebo už uh, aj v Trenčíne ten prvý gol nebol úplne OK a teraz s Komárnom mu ten zápas nevyšiel vôbec. Tam aj nedelen o tú zrážku, ale hovorím aj ten uh, za, šanca Silvestra, kde to jednoducho mohlo skončiť gólom, to bolo tutovka, bola jeho chyba a bolo tam ešte viacero takýchto momentov, aj pri tom vlastne gole na 1-1 sa tam nechal zavrieť na čiare, keď dal gol Silvestr, takže sa rozhodli dať šancu Martinovi Vantrubovi na tento zápas, aj Gaš pohovoril, že možno to bude asi iba na jeden zápas, ale že potrebovali Žigu nechať si oddychnúť, že nechaj ten tlak proste na ňom nie každé tri dní. No Martin Vantruba sa mal chytiť svojej šance a videli ste možno tú prvú šancu z 9. minúty, čo mali Michalovce. Čo, čo sa do neho oprel? Nakopnutá lopta dopredu, toto musí brakať. Ale no, on vedel, proste. že tam je Matúš. Hej, ale to je proste, vieš, to musíš vyriešiť toto. Ano, to však neexistuje, že aby, neexistuje, aby keď už ideš do tej lopty, nebol z toho ani faul na brankára, ani si to proste nezrazil si niekoho, že máš čistú loptu a ty z toho, z takéto čistej lopty, ktorú máš pozbierať, spravíš tutovku pre Michalovce. Chvala Bohu, som nakladal Matúšovi Marcinovi minulý podcast, takže, <laughs> takže v tuto keď <laughs> nie, nie, nie Vek, ja, ja, som chcel povedať, že sa zľutoval, že mal iba tú asistenciu, neasistenciu, no. že vypočul tvoje prosby, že nech si to odloží. No, takže napálil to, napálil to do Ujlakyho, ktorý inak zase hral výborne. A chvíľu na to teda už ten gol prišiel, Výborná práca Marcina, ale ešte predtým pochvala pre Stana Danka. To bola fantastická príhrávka Matúšovi. Bol do kapitán? Krídla. Uh, nie, matuš. Matúš bol kapitán. <laughs> Matúšovi Marcinovi do toho krídla a ten vlastne prihral pred bránu a tam, čo sa dialo, Kiziridis zle si to nejako prebral, zablokoval ho najskôr Erik Sabo, potom to nejako posunul Petov, ani nevie jak, zablokoval mu to Ujlaky, ešte raz to posunul a vlastne asi to bolo za čiarov, tá lopta, keď som tak pozeral, že mám pocit, že bola, že ju tam dokopol ešte Ikoba. Ten sa tak tešil. No, <laughs> a nakoniec mu gól nepripísali. A, takže Kiziho gól a ten prvý polčas bol zase tak, jak s Komárnom, proste tam Michalovce boli lepšie, nemali síce potom už nejakú úplne vyslovene gólovú šancu, ale boli v tom zápase lepšie a prvý polčas. E, problém nastal, keď sa zranil Ikoba, možno sa ľudia čudujú, že prečo v tej poslednej dobe Ikoba má ten priestor v základnej zostave, aj keď ešte nedal gól. Tak mne to vlastne dobre vysvetlil Anton Šoltis po zápase, keď sme sa rozprávali, že musel striedať pre zranenie, išiel tam Arevalo, ktorý je úplne iný typ útočníka, ako Ikoba, a hovoril, že oni sa v tej ofenzíve od toho Ikobu strašne dobre vedia oprieť že keď budú dávať góly Kiziridy s Marcinom, oni nepotrebujú, aby Koba dal 10 gólov za sezónu. Mm. Že oni sa o neho veľmi dobre vedia opred, lebo je pravda, že udržal ťažké lopty, zvládzal tam ťažké súboje so Sabom a so Uilakim, ale vedeli sa o neho oprieť, podržal loptu na superovej polovici, rozohral to, posúval ten útok ďalej, čiže sklepával lopty. Čiže preto vlastne, aj keď nedal gol, tak evidentne pre tú hru Michalovec momentálne taký robustný útočník dôležitý, pretože ako náhle prišiel Arevalo, tak Michalovce vpredu zhasli. Arevalo je šikovný hráč, jedna na jedna a podobne, ale Uh, on potrebuje hrať v boxe a dostávať sa tam do tých šancí a to sa už potom proste Michalovcom nedarilo tým, že nevedeli tú loptu podržať na superovej polovici. A však o tom sme sa presne bavili, že taký typ hráča im proste chýbal. Tam veľmi často ano. to boli presne tie také typy, čo vedia uniknúť po kraji, potiahnuť tú loptu, dostať ju do šestnástky, ale až na občasnú výnimku, keď sa našiel niekto na polročné hostovanie alebo keď niekomu ten zápas vyšiel, tak si tam nemal v podstate nikoho, kto no, by to posledný taký, taký... Rotovi, čo tam bol, dával boli, tak to bol asi Abdúrahman Tajvo, ktorý no. tam bol na polročnom hosťovaní, odohral tam 8 zápasov a dal 6 gólov. Ale myslím ešte takého, že vieš to na ňo nakopnúť, on vie Až si toho obrancu no. a takto. He. Hej? No to, to tým ako potvrdzujem, no. že medzi tým tam v ostate taký nikto plus minus nebol. Čiže tretia otočka Trnavy a konečne futbal Spartaka baví. Áno a zase prišiel druhý polčas a zase proste paráda. Zase to rozbehalo, <kli> akože pekné akcie, myslím si, že aj pekné góly. prvý Mikovičov center proste ofory. Ja neviem, čo robil Denis Taraduda tam v tej 16 že na čo čakal, čo robil, proste nechal sa predskočiť ofory vo vnútri 16 a blízko k bráne, čiže tam ofory len vložil nohu a bolo 1-1. Gól na 2-1, proste Filip Bazango, to sú, to sú jeho momenty, konečne dal v lige gól a vidíme, že ten gol stojí za to. Proste hen taký volej trafiť poza 16, aj keď stečom, ale krásny gol na 2-1 a gol na 3-1 takisto. Už, už, bolo vidieť, že Denis Taraduda má toho úplne plné zuby, lebo on tam toho oforí, ho iba tieňoval. Prakticky mu spravil kúžel tréningový kľúčka na hlavu a obalevačka 3-1. Čiže pekné góly, Trnavy, záslužené, lebo v druhom polčase proste to bavilo. Opäť výborný výkon z celej ofenzívy Spartaka, podporený aj Mikovičom z kraja. Uh, Martin Šulek na môj vkus by mohol byť trošku ofenzívnejší, lebo poznáme ho, že taký vie byť. Ale v tomto zápase to až tak neukazoval. Ale bavil ma ten futbal. Zase, zase druhý polčas, futbal, čo by bavil úplne každého, podľa mňa, kto by tam bol komentovať. Konečne v tých sa predošlých po dvoch rokoch teší zo zápasu Trnavy. <laughs> no, <laughs> a týdame, je, to, je, to, super. No, proste baviť a to Tri góly na zápas v priebehu jedného týždňa. A keď si odmyslíme vlastne ten Slován, kde to bolo už o inej kvalite a taktiež to bol iný zápas a prídaš si k tomu tu podbrezovu, kde dali štvorku, tak proste ten futbal Trnavy v poslednom mesiaci a pol jednoducho zaujímavý a baví človeka. Prebral sa aj Ofori, tá nepremenená šanca proti Slovanu, taká facka. To, no, to je to, že Kelvin Ofori sa vlastne zdvihol, lebo pamätáte si, keď sme hodnotili zápas s Bistricou a hovoril som sedel som na tribúne, lebo však som robil štúdiu a tam tí páni za mňou je slabý v nohách. 10 mm -hmm. krát za zápas, tak vlastne od ďalšieho týždňa je Kelvin Ofori najlepší hráč Spartaka. Najväčšia zbraň, proste mm -hmm. 5 zápasov, 6 gólov, to rázom patrí medzi najlepších strelcov ligy. Čo spravil ten proteínový jogurtík? <sík> jogurtík, no. A vlastne tie góly, aj keď vidíme, aké góly dáva, tak to sú proste veľmi pekné góly všetko, že nie sú to nejaké dorážky z a podobne s výnimkou toho jedného gólu v Podbrezovej e, po pekných akciách. Takže hovorím, no momentálne ma Trnava baví a e, teraz subjektívne ako Trnaučan môžem povedať, že som rád, že Spartak zvládol to, že sa otrhol o to zvyšku tabulky. Sice stráca na Žilinu až 6 bodov, čo je akože ešte dosť, ale napríklad na Košice už má 8 bodový náskok, takže dokázali sa otrhnúť. A vlastne to, o čo čom sme sa bavili s Marekom Kabátom, sa už stáva realitou, že naozaj je vidieť, že tie prvé štyri kluby, aj tá Dunajská, aj keď nemá formu, ako by mala mať, sú proste odstrelené od toho zvyšku ligy. A je to vidieť už aj v tabulke, lebo sa to roztrhlo. Decibeli si vyvážil no. pri kričaní po goloch. Vieš čo, práve, že som to nejako extra neprežíval. Snažil som sa si ten zápas nejako užívať. A myslím, že aj v zápase s Komárnom, aj v zápase s Michalovcami som to vôbec neprestrelil, že držal som si jednu rovinu. A ja dám malý flashback ku Slovanu a poviem, že Trnava by ale tiež mohla hrať dva polčasy. A nielen čakať, kým dostane gól a potom sa naštartovať. Dúfam, že sa to stane už počas najbližšieho víkendu totože. Lebo na jednej strane áno, ten druhý polčas akože stojí za to, super fajn sú to prestrelky, je to zaujímavé a takto, ale tiež je to také hranie sa so šťastím. Však to hovoria aj fanúšikovia, no, že tiež a, a tak Takže... dobre Mišok Jášperiek si je, je toho veľmi dobre vedomý, že tie výkony v prvých polčasoch musia byť. Aby upejmé. si vedel, že to nie je len Trnavský podcast, ale Však je, je to pravda. Poväčšie. je to pravda, lebo zápas s Komárnom, prvý polčas a Michalovce prvý polčas boli čistí hnoj zo strany Spartaka, nie zo strany druhého týmu. Takže všetko má svoje muchy. A bude Kizirdis hráčom Michalovec až do konca sezóny a bude na konci sezóny najlepším strelcom Michalovec? Nie, môžeš Matúša pred... Nie, už bude najlepší strelec. Však ale ja Kizir, dúfam, ale Kizir, tak... Kizi určite dlhšie ako jednu sezónu v nebude. Som o tom presvedčený. A bude do, do Dunajskej. <laughs> <laughs> Neprekvapilo by ma to. Ale ho, ja si viem predstaviť, že keď nepôjde do zahraničia, čo teda u neho je možné, tak to bude buď Dunajská alebo Trnava. A potom o dva roky zase na Slovensku. Tak si myslím. Dobre, priatelia. Ďakujem krásne. Poďme si natypovať. Poďme si natypovať to, čo nás čaká v 14. kole. A máme čo typovať. Máme čo typovať je tam niekoľko srandičiek, aj vzhľadom na to, ako vyzerá tabuľka. A všetko sa to rozbehne z ostra a priamo a v sobotu. V sobotu od 15.30. Všetko sa to rozbehne dnes, keď budú to podcast pozerať počas zápasu so Slovanom. Alebo tak. aj takto, samozrejme. Však keď, keď na čo počúvať komentár, nie Marek? Dáme aj tip. No, jasne. <laughs> Zajme, dajme, dajme, to, to som chcel. Ale ja už viem, už sa, už sa hrá koľko. Už druhý polčas v tomto momente. <laughs> tak nám povedz. <laughs> No však s ohľadom na priebeh zápasu <laughs> si myslím, že 1-3. Si mi ukradol typ. Ja tak to jedna... strihneme a poďme ešte raz. 1-3, súhlasím. Ja typujem 1-2. Dobre, Michalovce Žilina. Začni to Zároveň, od teba. Ja začínem. Aj. Rozmýšľam tie Michalovce, že hrajú dobre, hrajú doma. Žilina trošku krč. Ukradni mi ty typ teraz. Je, tam trošku krč. 1-1. 2-2. 1-2. Mohli by sme to ináč začať a vyhodnocovať už konečne. Už nie, teraz, že... Inak vieme. minule som vyhral ja, lebo zase mi ten chalam písal. To si môžeme, ale nemusíme veriť. Máme, že na to, pec, máme na to človeka. 5 správnych typov a jeden z nich presný výsledok. Trafil som no, pod ne, ja, več, ja zase väčšinou typujem pre to, aby, lebo si prajem, aby to bolo zaujímavé. Hej, Dobre, počúva, aby sme mali, boli kompletní, tak Hamšo keď, typuje Michalovce, Žilina, 7-6. Keď potom Marošom zatrasieme a tu dole nám ukáže výsledok. Či to není tá istá? Taká gulička. keď, peniazí, keď sa bavili, že to sú centy, tak ti vyskočí toľko centov, koľko golov, ne? Aha. Akože tak Hamšov mozog podľa mňa hovorí, že Michalovce žili na 7-6. Dobre, započítajme Dobre. to. Slován Skalica. 2-0, to bude po Líge majstrov. 2-0. 2-1. Hamšov mozog typuje... Hamšov mozog. 12-17. To je inak nápad na nový merč. 2 17 Na 7, to je skoro čas. Trenčín Ružomberok. Čo, buď múdry. Či ty začínaš. Trenčín, Ružomberok. Ja ti poviem, že Emeka nedostane kartu v tomto zápase. Hej, hej, to je, to je túto večka. Jedna, jedna. Zvážil si aj nevýhodu neumelky? Mhm. Mm Trenčín, Ružomberok. 2, 2. 1, 0. Hamšo typuje 42, 27. <laughs> Komárno, Trnava. To robíme spolu, ty komentuješ, nie? To A ja robím štúdio. <laughs> Paráda. Dám, že live Prídem sa pozrieť len tak. Do zbelej Dobehni. Komárno, Trnava. 1-3. Komárno, Trnava. 1-0. 2-1. Ty si magor. A Hamšo typuje 9814. 98, a 16 rohov plus. Uh, hello, NBA. DAC Banská Bystrica. Toto bude zápas strašný. Toto bude... A toto je inak uh, repríza pohára, nie? Oni hrajú v týždni pohára aj spolu. áno. Ty by si mal vedieť, Miško, nie? Ježiš, no, ja na pohár... Ja tým, ako to je teraz všetko zlepené naraz, ja pohár totálne mám, že vypustený z hlavy. Zachytili sme tvojich uh, 2-0. Dunajská streda, Banská Bystrica 0-0. Dunajská streda, Banská Bystrica... Tak ja tam 0-1, nech je sranda. A Hamšo typu je 3-2 na sety, že <laughs> Inak nemáme info o tom, že by sa to nejako pohlo s, náhra, s novým trénerom Dunajskej stredy. Čiže čísko nám ešte do urničky nejde. Podbrezová Košice. I z kuhravého derby. Z Kúhravého derby ktoré môže skončiť hoci ako. Ja mám úplne typ jasný podľa mňa. 2-3. 0-0. 2-2. Hamšo hovorí, že sa zápas nedohrá. <rý> <rý> oh, oh, oh. oh, Bože, to by bolo. Uh, slavnávka... Lebo sa uh, trénersku hravý pobije s s Markulíkom? V Slovánsku dnes sa hrá Vion dolný kubín. Velký Zajtra... To sa dobre typuje. Zápasy dolného Kubína. No. Lebo vieš dopredu, keď budú hrať, hrať v Chorvátsku. Je, typujem, že 8 Chorvátov bude na za <laughs> dolný Kubín. Zajtra prešou Rača, Michalovce Žilina. Dunajská Bystrica. Mijava Košice. Michalovce Ahoj. Žilina je pohár? Áno. Áno, a oni tam cestujú na trip, že zostanú no. na východe. No, logicky, čiže že tam väčšina či... je bez je, vlastne, bez, to by... bez žien, tak môžu... To vysielame zajtra, to som mohol vedieť. Hej. A budú hra... trénovať na ihrisku Technickej univerzity. Tak ako trénovala aj Plzeň, keď bola na východe hrať v Košiciach, mm. ten pohár. A ešte niekto tam, myslím, že bol pred nimi. Slávia? Áno, môže byť. Tak Plzeň tam hrala tiež, nie? Slavia... To... Či Sláviu som myslel. Asi aj, aj hrala, ja, tak obaja. Pri, Plzeň hrala s tým uh, krivým rýhom. Áno, áno. mm Tak obaja. Tak ešte raz teda Mijava, Košice, Duneska, Banská a potom o týždeň Ružomberdo, Komárno a Trnava, Podbrezová. Takže toľko k poháričku. Yes, right. Priatelia, ďakujeme krásne vám dva a pol chlapom. A pol chlapa. A ďakujeme aj vám, že ste si nás našli, zapli, zdieľali, šerovali, lajkovali, odoberali. A ďakujeme aj v mene Sportnet a ďakujeme aj v mene Smečka a ďakujeme aj im konkrétne a aj nášmu novému kolegovi Michalovi, že to s nami pretrpel a pekne ho pozdravujeme do zakulisia a tešíme sa na ďalšie skvelé spolupráce. A... Kupujte merč. Kupujte merče, podporujte nás, my budeme podporovať vás a hlavne <laughs> Uh, to Nesľubujte, nevieš To, že... <laughs> Budeme ich podporovať, aby ho kupovali. <laughs> ah, Áno. A hlavne môžete si pomaličky a vlastne začať zvykať, lebo toto už bude nový rytmus vydávania nášho podcastu. Budeme to posielať von v premiére v útorky o 7. Taká je predbežná dohoda, veríme, že tá dohoda bude platiť. A vzhľadom na to, že nahrávame teraz a takto a tu, tak sa aj môžete tešiť z toho, že sú to trošku pre nás iné zodpovednosti a iné plány a organizácia takže budú von vychádzať nejaké tie informácie, realsečka a, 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 budeme von proste včas a všade. A, no vytapetujeme s no. nami všetko. A ešte dostupné. musíme, dať, ešte musíme dať poriadne do poriadku fantazii. Priatelia, nekašleme na to, len vidíte, toto bola všetká organizácia tých posledných dní, toto čo nám absolútne zabralo čas a starosti, ale fantázii vysporiadame a sme vašimi dlžníkmi, sme si toho vedomi, veľmi sa ospravedlňujeme, ale veríme, že na každého príde. A za odmenu pohrádame. Na, na záveru na... len baviť či nebaviť. Hej, toť otázka. Ďakujeme, ďakujeme vám krásne a tešíme sa. Takto o týždeň to asi môžem povedať, lebo pre vás sa vlastne nič nemení. <laughs>